Podtatranskí cestári spustili zimnú údržbu zhruba o mesiac skôr. Od 5. októbra sú tak vodiči pripravení v denných aj nočných zmenách okamžite reagovať na vývoj počasia. Pomôžu im aj nové pracovné vozidlá, ktoré slávnostne odovzdávala samospráva Prešovského kraja. 1. októbrový víkend sa niesol v znamení chladného počasia. Na horách padol aj prvý sneh. Cestári tak zahájili zimnú sezónu o čosi skôr. Na našich dispečingoch pravidelne monitorujeme vývoj počasia. A keďže sme vedeli, že sa blíži studený front a blížia sa dažďové snehové zrážky, tak sme museli aktivovať zimnú údržbu ciest. Studené zimné počasie pretrvávalo počas celého víkendu, kde sme túto situáciu zvládli, cesty boli bezpečne prejazdné a od začiatku týždňa sme svedkami oteplenia, takže túto zimu sme po tých dvoch dňoch zase dočasne prerušili a sme pripravení ju opätovne spustiť vtedy, keď si to príroda a počasie opäť bude vyžadovať. Stalo sa tak akýmsi pravidlom, že Poprad a Kežmarok sú prvými okresmi, ktoré spúšťajú zimnú údržbu na Slovensku. V predstihu sú preto pripravené aj zásoby posypového materiálu. Máme na skladoch dostatočné množstvo posypovej soli, solmagu, takisto aj kameniva a v nádržiach dostatočné množstvo nafty. Sme prezásobení niekoľko mesiacov dopredu, takže zima sa môže kľudne kedykoľvek začať. Na cestách pribudnú aj nové pracovné mechanizmy. Tie slávnostne odovzdávala krajská samospráva zamestnancom správy a údržby ciest ešte začiatkom októbra. Do vozového parku im pribudlo 8 univerzálnych traktorových nosičov s pohonom 4x4 s príslušenstvom a 8 nákladných motorových vozidiel valník do 3,5 tony. Krajská samospráva vynaložila zo svojho rozpočtu na nákup tejto techniky viac ako 1,1 milióna eur. Sme radi, že spomedzi týchto strojov skončia viaceré aj na oblasti Poprad. Spomedzi 8 traktorových kosačiek očakávame príchod 2 a spomedzi 8 valníkov na prípravu osobov materiálu k nám príde jeden takýto. V novembri by mali pod Tatrami pribudnúť aj 3 nové sypače, a to do okresu Poprad, Kežmarok a Levoča. Týmto pádom si dokážeme skvalitniť vozový park, zvýši sa nám hlavne spoľahlivosť techniky, takže budeme naozaj na cestách cítiť my aj motoristická verejnosť, že o cesty je postarané ešte v lepšej kvalite, ako to bolo doteraz. Do konca tohto roka by mali do viacerých okresov doraziť aj signalizačné vozíky. Takisto budú pre správu a údržbu ciest Prešovského samosprávneho kraja dodané stroje pre asfaltérskú čatu, frézy na ľad, vibračné valce, priekopové frézy, radlice na sypače, posypové zariadenia na traktory a štiepkovače. V tomto roku vyčlenila župa zo svojho rozpočtu pre správu a údržbu ciest celkovo viac ako 27 miliónov eur.